Prečo je život občas krutý a má osnaté prúdy a nič uťaží ťa ako by skou bol si skutý a ťa po dolu, kde lepí sa na smolu a pôsobí na teba všetko zlo a všetko spolu. No ty sa nevzdávaj, ty sa nevzdávaj, ty sa nevzdávaj. A prečo hľadám odpovede na veci, čo som vedel a stojím na mieste a čakám na nejaký predel, čo obráti ma hore, lepší obraz na obzore, kde zlo je iba muž vo mori a dobro je more. No ty sa nevzdávaj, ty sa nevzdávaj. Posledný, posledný, posledný pokus máš, ako s ním narábáš, keď je tvoj jediný. Vero ako veľký dár, každý moment v ňom si váš. Nikdy nie je neskoro na svoje sny. Ja som začal písať ten text ešte keď som netušil, že ho raz dám von a krútiť hlavou budem, aký som bol namočený v súde zbytočných myšlienok, čo mi nedali spávať. Teraz už konečne niečo začína dávať zmysel, ktorý hľadá celé ľudstvo. Vysel celý čas im pod vankúšom, doba nutila ich svojim krokom, pohltený svetom, aj pokrokom. Stačí chvíľu iba hľadieť von, stačí iba zo pár vecí v ňom, kým som človekom. Zmysel, ktorý hľadá celé ľudstvo, vysel celý čas im pod vankúšom, doba nutila ich svojim krokom, pohltený svetom, aj pokrokom. Stačí chvíľu iba hľadieť von, stačí iba zo pár vecí v ňom, kým som človekom. Oh.